Čaute, máme tu ďalšie video zo servisu a dnes si ukážeme, ako odvzdušniť hydraulickú brzdu Shimano. Či už vaša brzda stráca brzdný účinok, menili ste hadičku kvôli nejakému poškodeniu alebo ste ju len skracovali, v takýchto prípadoch musíme brzdu ovzdušiť. A čo k tomu budeme vlastne potrebovať? Ovzdušňovaciu sadu, kliešte na vyťahnutie závlačky, 2 mm imbus, 3 mm imbus, 5 mm imbus, roztláčač piestikov, lievik, minerálny olej a niečo na očistenie. Ako prvé si môžeme nachystať striekačku s minerálnym olejom. Ponoríme ju dostatočne, aby sme neťahali vzduch a natiahneme si 15-20 ml. Keď máme striekačku nachystanú, môžeme sa presunúť k bicyklu a nachystať si bicykel na ovzdušňovanie. Keď ideme ovzdušňovať brzdu, ako prvé sa uistíme, že strmeň máme nižšie ako brzdovú páčku. Pri prednej brzde nie je žiadny problém, väčší pozor si musíme dávať pri zadnej brzde. Takže dáme si dole koleso. Ako ďalší krok si vyťahneme závlačku. U vyšších rád Shimano brzd sa môžeme stretnúť so zaisťovacou skrutkou. Vyberieme si platničky. Dáme si ich nabok a presunieme sa k nastaveniu páčky. Ako ďalší krok si nastavíme brzdovú páčku do vodorovnej polohy, tak aby sme mali ovzdušňovací port hore. Na to použijeme 5 mm imbus. A zatiahneme. Zoberieme si 2 mm imbus a otvoríme si ovzdušňovací port. Pri vyšrobovávaní dávame pozor, aby sme nestratili malú istiacu podložku gumenu. Teraz si môžeme našrobovať lievik. Dávame pozor, lievik má plastový závit, aby sme ho zbytočne nestrhli a dotiahneme veľmi jemno. Teraz môžeme lievik otvoriť. Keď máme lievik otvorený, môžeme začať s rozťahovaním piestikov. Veľmi dôležité je mať tú brzdu s lievikom otvorenú, aby sme pri roztláčaní piestikov nevyvíjali zbytočný tlak na brzdový systém. Mohli by nám takým spôsobom prasknúť kľudne tesnenia. Vložíme si zaisťovací blok, aby sa nám pri odzdušňovaní piestiky zase nevysúvali. Ak máme reach páčky, alebo teda dosah nastavený veľmi blízko gripu, tak si ho nastavíme na najväčšiu vzdialenosť. Keď máme takto všetko pripravené, môžeme si napojiť hadicu a začať s ovzdušňovaním. Keď máme všetko nachystané, môžeme si napojiť striekačku s kvapalinou. Ako prvé si dáme dole krytku z ovzdušňovacieho ventilu. Napojíme si injekčnú striekačku. Dávame pozor, aby sme ju mali dobre zapojenú, aby sa nám nevyšmykla. Povolíme si skrutku na ovzdušňovacom ventile. Keď máme ovzdušňovací ventil otvorený, môžeme začať s pretláčaním novej kvapaliny. Robíme to radšej pomalšie ako rýchlo a dávame si pozor, aby sme nezišli až veľmi nízko a nedostali do systému zbytočný vzduch. Teraz si pretlačíme kvapalinu z lieviku naspäť do striekačky, stlačíme 5-10 krát páčku až ku gripu a dole môžeme vidieť, že nám zo strmeňa vyháňa bublinky.
Keď máme páčku 50 krát stlačenú, vidíme bublinky, môžeme zvyšok ťahať striekačkou. Vidíme, že pekne nám zo strmenia stále vychádza vzduch. Dávame si samozrejme pozor aj na lievik, aby sme nevyťahli všetku kvapalinu a nezavzdušili si tým zase páčku. Postup opakujeme, dokým sa v systéme nezbavíme všetkých vzduchových bubliniek. Ak je systém veľmi zavzdušnený, niekedy to chce aj 3, 4, niekedy aj 5 opakovaní, kým sa zbavíme všetkého vzduchu v systéme. Opäť postlačame párkrát páčku a vidíme, že zo strmenia stále vychádza množstvo bubliniek a natiahneme naspäť. Vidíme, že bublinky stále vychádzajú, takže je tam stále veľa vzduchu. V takomto prípade teda opakujeme postup dokola, kým sa nezbavíme všetkého vzduchu v systéme. Keď už nás zo systému nevychádzajú žiadne bublinky, znamená to, že sa ovzdušne podarilo. V takomto prípade dotiahneme ako prvé 3 mm imbusom ovzdušňovací port. Neťaháme to ani silno, ani slabo, tak aby nám to tesnilo. A môžeme odpojiť ovzdušňovaciu striekačku. Po odpojení si zoberieme nejaký odmasňovač, očistíme a utrieme, aby sa nám prebytočný minerálny olej nedostal na platničky. Dáme naspäť krytku, ktorá nám slúži, aby sa nám nedostala špina a bordel do ovzdušňovacieho portu. Vyťahneme si zaisťovací blok na piestiky a vložíme si tam platničky. Zaistíme naspäť závlačkou. Dáme si naspäť poistnú závlačku a jej koniec zahneme, aby nám nevypadla. Vložíme si naspäť predné koleso. Zatiahneme. Skontrolujeme si, ako máme nastavený strmeň, či máme kotúč v strede medzi platničkami pekne. Dotiahneme a môžeme stlačiť páku, aby si sadli piestiky. Prípadne, aby sme si boli istí, že sme vyhnali všetok vzduch aj z páčky a máme možnosť, že si vieme pohnúť stojan hore-dole, tak môžeme stláčať páčku a zdvíhať hore-dole. Vidíme, že páka nám pekne stvrdla. Zatvoríme si lievik, ktorý si môžeme vyšrobovať, odložiť na bok. Zoberieme si skrutku, dávame pozor, aby sme mali dobre nasadený gumený krúžok, ktorý slúži ako tesnenie a môžeme brzdu zatvoriť. Ak nám vytiekla prebytočná kvapalina, utrieme všetko, odmasníme. Keď máme toto všetko hotové, brzdu si vrátime do pôvodnej polohy.
zatiahneme. Takisto zoberieme opäť 2 mm imbus a vrátime si reach, alebo teda dosah páčky na takú polohu, ako sme mali predtým. Keď máme brzdu a dosah páčky nastavený opäť v pôvodnej polohe, môžeme vyskúšať brzdu a vidíme, že je pekne tvrdá a účinná. Rovnakým spôsobom, ako sme ovzdušnili prednú brzdu, ovzdušňujeme aj zadnú, no vždy musíme dbať na to a dávať pozor, aby sme mali strmeň nižšie ako je brzdová páčka. Ak sa vám naše video páčilo, dajte nám like a dole do komentu nám napíšte, aký ďalší servisný úkon by vás zaujímal. V ďalšom dieli si ukážeme, ako na ovzdušenie hydraulických brzd SRAM, tak nám daj odber, aby ti to neuniklo.